ráno, milí televízni diváci. Sledujete Teleráno, máme pondelok, takže bude taký ťažší štart, ale veríme, že v Teleráne vás správne naštartujeme. No a o to celé samozrejme, že ide aj pri tom, aby ste sa nejakým spôsobom prebrali na koniec koncov. Aj my štartujeme nový pracovný týždeň, tak dúfame, že ten nový pracovný týždeň s nami bude príjemný. A dnes má meniny Ondrej a Andrej, čiže všetko najlepšie Ondrejovi Soukupovi. Schizofrénia, toľký chlapí, všetko najlepšie. Pekné ráno. Ale teraz by som rada išla cestovať, Romy. Zoberiem ťa na výlet. Čo ty na to ideme? Zober ma. Zoberiem ťa. Pretože my sa ideme rozprávať s pánom Tiborom Dokupilom, ktorý je turistickým sprievodcom, o takých tých trendoch, lebo blížia sa sviatky, už sme hovorili o sviatkoch v súvislosti s kuchyňou teraz, ale poďme hovoriť o sviatkoch aj vianočných, aj samozrejme mikulášskych, aj novoročných. A včera bola prvá adventná nedeľa, takže adventných a už ideme cestovať, už si ideme užívať víkendy. Tak kam? Čo je in? Je adventné obdobie, takže by som doporučil návštevu adventných trhov, ktoré sa každoročne konajú. Najbližšie máme vo Viedni, kam chodívame veľmi často s našimi turistami a ja osobne som doporučil veľmi romantický, veľmi pekný adventný trh v Salzburgu, ktorý navštevujeme toho roku, je tam 42. ročník. Je to veľmi stará tradícia, ale v tomto Salzburgu tieto trhy majú úžasnú atmosféru, už samotnú atmosféru toho mesta, barokové mesto a s touto atmosférou vianočnou to tak dohromady pasuje. Takže tam radi vodíme našich návštevníkov. No a potom samozrejme samotné Solnohradsko je veľmi romantické, veľmi pekné, takže by sme navštívili aj mestečko St. Wolfgang alebo St. Gilgen, kde sa narodila mamička jedného známeho hudobného skladateľa, takže tam sú konkrétne v tomto St. Gilgene sú trhy komponované alebo tvorené v barokovom štýle. Je to také menšie, také romantickejšie? To je malé mestečko romantické a je to tesne pri hladine Veľkého jazera, kam prídeme my loďou, takže vlastne tento výlet je spojený, že sa vezieme loďou. Na tomto St. Wolfgangu je vytvorený taký lampáš, ktorý pláva na hladine a je to taký symbol dominanta celého tejto oblasti a tento lampáš večer je rozsvietený a my vlastne tou loďou sa podvečer plávime. Toto nie je ono, to je také typické akože adventná alebo vianočná výzdoba pre nemecky hovoriace oblasti. Toto je konkrétne vianočný trh vo Viedni pred viedenskou radnicou. Ale keď ste hovorili o tom lampaši, to znelo až tak romanticky a tak rozprávkovo. A keď ste spomínali tú loď, tak doprava ako? Ja pôjdem svojím vlastným autom alebo vy ste tam spomínali loď? My poriadame autobusové zájazdy, takže vychádzame odtiaľto konkrétne aj z Bratislavy a dopravíme sa do Salzburgu a potom ten ďalší deň máme návštevu týchto dvoch mestečiek a vlastne tieto mestečka, všetky tri, aj ten Štrobel sa nachádzajú pri jazere St. Wolfgang a využívame tú možnosť, že už sme tam, mohli by sme tam ísť autobusom. Ale kto z nás má možnosť celý rok počas celého roku sa plaviť loďou, tak máme to zakomponované, túto plavbu loďou. Je to veľmi úžasné, veľmi žiadané ľuďmi a myslím, že tú atmosféru to absolútne doplní, pretože my si pozrieme, nech sa stmieva, rozsvietené tie mesta z lode, takže je to romantika. Ďakujeme veľmi pekne. Poďme súťažiť zo zlavy.markiza.sk. Tak keď už tu sedíme, tak nech sa vám páči. Otázka táto dnešná je, ktorý slávny hudobný skladateľ sa narodil v Salzburgu. Už ste počuli také naznačenie, už sme o tom trošku rozprávali, čo je cenou. Je to dvojdňový poznávací zájazd do veľkonočného Salzburgu s plavbou po jazere Wolfgangsee pre dve osoby z celkovej hodnote 338 €. A to venuje HVEP. Presne tak, SRO, prevádzkovateľ portálu zlavy.markiza.sk. No a otázku, alebo respektíve správnu odpoveď z minulého týždňa si nájdete na webe a takisto aj výhercu. Želáme pekné dobré ráno. Chvíľku rozprávka.